je Andrej Bičan? Živý tvor. Kto je Andrej Bičan? Milán. Andrej Bičan. Aha, no tak on ženami toto robí, ne? Ženami. On je sympatický chlap, ten Milánko, no. Kto je Andrej Bičan? To je ako vláde, lebo čo ako? Kto je Andrej Bičan? Andrej Bičan. Taký politik. Aký politik? Jo. Keď je tam jak mandalíniek. Kto je Andrej Bičan? To je akože spevák, myslíte? Ako vyzerá? Tak, nie taký taký, tak do, čo ja viem, do 54 rokov môže mať. Ten Andrej Bičan je super oný. To tam teda dajte, lebo je super moderátor. Andrej Bičan. A ja ho pozdravujem, konkrétne ja, Zdeno Horečný ho pozdravuje. Dajte mu to tam, odkaz. Andrej Bičan moderuje v slovenskej televízii reláciu 5 proti... 6. Kto vyhráva? On. Andrej Bičan moderuje v slovenskej televízii reláciu 5 proti... 5 proti 1, no tak čo sa budú s niekým ondiať. Andrej Bičan moderuje v slovenskej televízii reláciu 5 proti... Jaké? Však to je blázen proti vás pekne. Ja tego udňa, to je divočák. Čo robí, není možné. Čo? To celý svet blázní. Čo robí ten Bičan, to není možné s ním. Jako chodí, však ja sa nemôžem len dívať. Čo robí, vyskacuje, jazyk vyplacuje. No to sa nerobí pred ľuďmi. Jaký jazyk vyplacuje? Čo som mu ja spravil? No jazyk vyplacuje.